Darwin, v otvorenom výkrese máme 3D model, potrebujem, aby si mu priradil BIM vlastnosti. Názvy prvkov sú automaticky generované alebo popísané v hladinách, takže z toho vieš nájsť, aký to je prvok. Čo sa týka materiálov a oficialit pre jednotlivé dáta, tak použij technickú správu z tohto PDF. A čo sa týka dátového štandardu, tak tu ti dávam aj dátový štandard, podľa ktorého vytvor property sets a naplň pridať to prvkom a naplň tie property sets podľa technickej správy. Darwin bude teraz pracovať a vy môžete robiť tiež niečo iné. Keby niečo nevedel, tak sa vás opýta a vy mu poviete, dáte nejaké informácie ďalšie. Model vo výkrese mám prečítaný cez hladiny. To je v poriadku, dá sa z nich jasne určiť všetky prvky. Opory, základy, krídla, piloty, nosníky, rímsy, prechodové dosky, koryto. Problém je s dátovým štandardom. Súbor 09 90 data net 22 03 dátový standard silnicní. XLSX sa nedá otvoriť. Chyba je split or spent archives are not supported. Vyzerá to na poškodený alebo neúplný zip kontajner Excelu. Skúsil som to 2 nezávislými čítačkami a obe hlásia to isté. Bez tohto súboru neviem vytvoriť property sets presne podľa tvojho štandardu. Mohol by si mi ho prosím znova uložiť z Excelu, uložiť ako .xlsx a poslať na novo, prípadne skontrolovať, či sa v priečinku nenachádza aj druhá časť súboru. Dal som sem uložený súbor dátový štandard cesty, skús to použiť, otvoriť, či ti to pôjde čítať, prosím ťa. Hotovo, výkres je uložený. Zhrnutie. Dátový štandard cesty.xlx sa otvoril, predošlý súbor bol naozaj poškodený. Načítal som z neho hárok, 200 mostní objekty a zdi a vytvoril 8 property setov priamo vo výkrese. Driek, základ, mostné krídlo, nosná konštrukcia, rímsa, prechodová doska, úložný prach pilota. Priradil som ich 55 z 57 3D telies podľa hladín. 2 telesá koryta potoka do tejto kategórie štandardu nepatria. Tie som nechal bokom. Každému prvku som doplnil materiál triedu betónu s expozičnými triedami a Demax, triedu výstuže B500B a stručnú špecifikáciu. Všetko podľa technickej správy kusov na oporu. Priemer 0,9 m, dĺžka 10 m, nosníky C50-60, rímsa C35-40 T5 s PP vláknami. Fázu projektu som označil ako SZP, čo zodpovedá stupňu dokumentácie. Jedna vec na doriešenie, koryto potoka, 2 hladiny koryto vrch, koryto podsyp, nemá v hárku 200 mostní objekty, zodpovedajúci prvok. Patrí skôr do kategórie 300 vodohospodárske objekty v tom istom štandarde. Chceš, aby som ho spracoval aj z tej kategórie? Áno, pridá to z kategórie 300, prosím ťa. Prezrel som celý hárok 300 vodohospodárske objekty riadkov. Obsahuje len prvky dažďovej kanalizácie a odvodnenia, potrubie, šachty, vpuste, odlučovač. Žiadny prvok pre koryto vodného toku ani opevnenie brehov. Ani v hárku 200 mostní objekty a zdi som medzi 44 prvkami takýto prvok nenašiel. Tento cestný dátový štandard teda reguláciu vodného toku vôbec nerieši. To obvykle patrí do samostatného vodohospodárskeho štandardu, ktorý tu nemáme. Navrhujem preto pre koryto obe hladiny koryto vrch, koryto podsyp vytvoriť vlastný manuálny property set s poľami podľa technickej správy mimo dátového štandardu. Mám to takto spraviť?
Áno, urob to tak, daj tam všetko, čo je potrebné, spoločné údaje, ktoré boli v ostatných prvkoch, tak preber a daj tam vlastnosti a všetko, čo je potrebné podľa teba pre tieto prvky. Hotovo. Doplnil som 9. property set Korito. Vlastný mimo dátového štandardu, ale so štruktúrou zosúladenou s ostatnými 8 prvkami. Identifikácia objektu, materiál, betón, popis, hrúbka vrstvy, sklon svahu, objem naviazaný živo na geometriu. Priradil som ho na obe zvyšné telesa, vrchnú vrstvu opevnenia, lomový kameň škárovaný cementovou maltou a podkladové lôžko. Teraz je BIM vlastnosťami pokrytých všetkých 57 3D telies vo výkrese a všetko je uložené. Dobre, tak takto to funguje, keď používate AI asistenta cez EasyCAD. Môžete si robiť svoju robotu a on za vás vykoná manuálnu prácu. Ďakujem za pozornosť.